Takže ahojte, moje meno je Jakub Kráľovanský a v tomto videu sa pozrieme na to, prečo väčšina ľudí predáva dno a nakupuje vrchol. Možno sa teraz pýtate, či som to povedal dobre, či som to nemyslel naopak, ale nie. Prečo väčšina ľudí naozaj predáva na dne a nakupuje na vrchole, keď sme na tom absolútnom tope. Pozrieme sa na príklady toho, ako vyzerá dno, prečo sa to deje, ako sa to deje, čo trh robí proti vám, ako vám váš mozog bráni, aby ste v podstate spravili niečo racionálne. Dneska bude toho naozaj veľa, ale keďže to dno máme na grafe naozaj často a rovnako je vrchol a myslím si, že v tom bull markete ten vrchol bude extrémne dôležitý, tak sa dneska na to pozrieme no a poďme na to. Ešte predtým ako sa do toho pustíme, tak by som chcel upozorniť, že Bipozitív máme akciu vlastne na vybrané kusy až do 20%, takže je to vianočná akcia, máme tam aj 3D vône, detské bundy, softshellové bundy, nejaké trička, mikiny, šiltovky. Na každá objednávka nad 30 eur je zaradená do súťažov 1 Litecoin, čiže kľudne sa môžete a prihlásiť. Poďme teda na tú situáciu. Ja by som povedal, že dneska nebudem hodnotiť aktuálnu situáciu, ale aktuálnu situáciu zhodnotím do telegramu. Čiže ak by ste chceli vedieť momentálne, ako to vidím s tým Bitcoinom, tak na cover foto máme ikonku telegramu, kľudne sa do toho telegramu pridajte, budeme radi. Dneska teda nejdem hovoriť o aktuálnej situácii, ale idem hovoriť o tom, prečo vlastne ľudia predávajú na dne čo ich k tomu núti, čo vlastne hrá proti ním a prečo nakupujú na vrchole. Takže ja najprv v podstate poviem o tom dne a to istále opačne bude platiť o tom vrchole. Takže poďme sa na to pozrieť. Vo svojej podstate, keď to zoberiem teoreticky, tak keď zoberieme denný graf alebo týždenný graf, nebudem hovoriť o nejakých 5 minútovkách, ale naozaj o tom proste veľkom cykle, o tom dennom a týždennom grafe, tak si dovolím tvrdiť, že máme na kryptomenách dva typy dna prvé je to tzv. rýchle vedno, toto je absolútne typické pre ten COVID. Do tohto rýchleho vedna by som zapojil aj toto vlastne W low, to znamená, že toto je klasické rýchle večko, toto je nejaké dvojité večko, ono vo svojej podstate je to úplne to isté, ja to nakreslím ešte trochu krajšie, je to úplne to isté, Akurát proste táto vlna, tu nie je jedna vlna, tu sú dve vlny, ale v podstate ide o to, že je tam rýchly prepad a rýchlo vyťahnuté hore. Čiže toto je dá sa podať nejaký jeden typ dna a druhý typ dna je proste niečo takéto, že tu vytvoríme nejaký pattern, buď to je nejaký triangel, nejaký channel, proste niečo nejaký zhluk, sme, sme, tam v nejakom range, no a potom ideme hore. Čiže toto by som povedal, že jeden typ na toto je druhý typ, na ktorý je absolútne najčastejší na kryptomenách. No a na tých denných a weekly grafoch, hej, nehovorím to o nejakých 5 minútovkách, skalpoch a podobne, tam je to divočina, tam je to o niečom inom, ale ten hlavný cyklus, máme dno hlavne nejaké takéto, no a ja by som sa vrátil k tomuto rýchlemu väčku. Keď sa pozrite na graf Bitcoinu, tak vlastne máme tu na nejaké dno. Hej, dá sa povedať, že toto máme nejaké dno. Počkajte, ja to trochu aj lepšie vyfarbím, aby ste to videli. Potom dá sa povedať, že máme tu na nejaké dno. Potom vo svojej podstate máme tu na nejaké dno. Dá sa povedať možno, že aj tu na nejaké dno. Toto si vymažem, ináč ja bohužiaľ toto video robím na druhý krát, lebo prvý krát som si všimol, že kamera proste nejako zle nahrávala, takže bohužiaľ toto už natáčam na druhý krát. No a potom máme vlastne tu na dno, toto je akurát to rýchle večko, potom máme tu na dno. No a takto by som mohol ísť jednoducho ďalej, ďalej a ďalej, ale vo svojej... Vo svojej podstate, o čo mi ide, prečo tieto dna vyznačujem, ide mi v jednoduchosti o to, že keď sa pozrieme na tie typy dna štatisticky, tak z 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 dien alebo 6 krát, keď sme boli na dne, neviem to popravde vyskloňovať, tak iba raz to bolo rýchle večko. A teraz sa poďme pozrieť práve na to rýchle večko, na toto dno, covidové dno. Prečo vám toto covidové dno robí teraz v psychike obrovský bordel a prečo vďaka tovi, tomuto covidové dnu strácate. Keď sa pozrieme vlastne, kedy vstupovali ľudia do kryptomien, hej, keby som spravil nejakú veľkú anketu, tak mi tam vidú tri najväčšie výsledky. Najviac ľudia vstupovali v 2013, pretože vtedy bol uh, koniec bull marketu, 2017, pretože vtedy bol koniec druhého bull marketu a pri covide, Ak by som sa vás spýtal, teraz poďme už do tej psychológie. Hej, ľudský mozog si pamätá zo svojho života Té, ako keby situácie, kde mal najviac emócií, kde najviac pracovali emócia. To je úplne jedno, či sú to pozitívne alebo negatívne emócie. Preto sa nám častokrát stáva, že vy napríklad neviete, čo ste včera jedli, pretože to vo vás nevyvoláva žiadnu emóciu, ale vy napríklad si pamätáte, ako sa vám narodilo dieťa, pamätáte si, ja neviem, svoj prvý gól na futbale, pamätáte si, ja neviem, svoj prvý nejaký zápas, proste prvé niečo, alebo zo skok s padákom pred 20 rokov, proste pamätá, pamätáte si niečo, kde ste mali obrovské emócie. No a náš mozog funguje za prvé tak. Za prvé funguje tak, že si pamätáte tie silné emócie. No a ja vám garantujem, že v tom covid prepade, kto už v tom krypte bol, tak ja by som sa nečudoval, keby ste si pamätali napríklad, kde ste vtedy boli, čo ste vtedy robili, ako ste sa to dozvedeli, keď proste tá sviečka bola, či vám to niekto povedal, alebo ste si zapli Trading View. Nečudoval by som sa, keď ste vedeli, čo ste mali oblečené a to bolo rok a pol dozadu, aby by ste si presne vedeli vybaviť napríklad, aké bolo počasie, s kým ste boli a tak ďalej. Je to jednoducho preto, že tá emócia vtedy bola silná. Napíšte mi z hodovokolnosti do komentáru, čo ste vtedy robili, keď prišiel ten obrovský prepad na COVID. Bude ma to zaujímať, či si to naozaj teda pamätáte, kto ste tu už v krypte boli. A to je prvá vec. Mozog si pamätá tie silné močné situácie. A druhá vec, čo, nás mož, čo náš mozog robí, je to, že on sa snaží spájať. Hej, náš mozog je proste obrovský ako keby nejaký počítač a on spája rôzne myšlienky, rôzne udalosti. No a na toto poviem znova krásny príklad. Keď poviem Vianoce, Niekomu napadne vôňa škorice, niekomu napadne pesnička, niekomu napadne sneh, zapojíme tam aj zmysly, niekomu napríklad chuť šalátu a rezňa, niekomu napríklad ihličie, hej, dotyk ihličia. Čiže čo tým chcem povedať? Náš mozog si pamätá za prvé silné emócie a za druhé veci spája. No a ako nás to môže brzdiť v tradingu úplne jednoducho, až by som povedal primitívne? Aj na MP v prednáške som hovoril, že až 90% vecí robíme automaticky bez toho, že by sme si to uvedomovali. A toto presne za nás robí ten mozog. A poďme sa teda pozrieť na ten covidový graf. A na tomto covidovom grafe môžeme teda určiť, že ak zoberieme jeden typ korekcie, ktorý si tí ľudia najviac pamätajú z týchto všetkých, čo som tu vyznačil, tak je to práve táto, pretože tu náboli tie emócie najsilnejšie a to je obrovský problém pretože náš mozog v podvedomí reaguje tak, že ak je nejaká korekcia, tak bude vyzerať nejako takto. Určite poznáte vo svojom okolí ľudí, ktorí proste keď príde pokles tak oni okamžite nakupujú buy the dip a keď vidíte tie príspevky na Twitter, mňa z toho ide poraziť, normálne ma to nasíra buy the dip, buy the dip a potom to padne ešte o 40-50% a o tom sú presne aj tie obrázky, že kúpil som prvý dip, kúpil som druhý dip a potom ešte desiatý dip. Ej, a toto je presne ten problém. Toto presne spôsobil práve ten COVID, že tí ľudia buy the dip, buy the dip, tu na kúpili dip, potom im to padlo, to už peniaze nemali a okamžite sa to vlastne, okamžite to vystrelilo hore. A ty, vlastne ty ľudia, čo tu na nemali peniaze a čakali, že to ešte tu na pôjde takto alebo takto, áno, akože malo to logiku, ale ten trh vtedy s všetkými s nami vybabral, proste nikto to nečakal, že by sme sa takto rýchlo vzpamätali, tak ten človek si zapamätal a podvedome mu to ten mozog spojil, že keď je proste korekcia, tak už to dno nemusí kúpiť za takú cenu, no a vtedy to bolo akože dno, dno jak fráz, lebo odtedy sme už vlastne nižšie nešli a odtedy sme šli tú cestu vlastne z 3800 na 64 000. No a čo tým chcem povedať, tak tým chcem povedať to, že ako náhle je nejaká korekcia, tak ľudia okamžite kupujú dip, nepočkajú, nepočkajú, pretože sa boja, že príde to rýchle väčška, že okamžite ten trh pôjde hore. Určite máte možnosti aj vy taký, alebo máte vo svojom okolí človeka, ktorý proste nevie byť mimo trh. Furt musí mať peniaze v trhu a toto je proste obrovský problém, ktorý ja vidím tých ľudí, že tí ľudia sa ako keby vylejú z tých peniazí príliš skoro a nepočkajú si na to dno. že problém celého toho krypta je ten, že takéto dno keď sa pozriem do celej histórie, je jedno z desiatich, čiže dajme tomu v desiatich percentách prípadov je naozaj takéto dno, ináč my vidíme práve takéto typy dna. Čiže pri tomto dne je proste problém, že ten covid bol tak silná emócia, že ľudia robia obrovskú chybu, že sa vyhádžu skôr z tých peňazí a potom na to skutočné dno nemajú peniaze. No a teraz prichádza tá najväčšia sranda. Ja to zoberiem na tomto príklade z júna, čo by ste si mohli celkom teoreticky pamätať. Tu takisto bolo buy the dip, buy the dip, no a vlastne sme prišli. Toto je teda klasická chyba, že kupujete dip, samozrejme ono to ešte 10 krát padne, takže vy ste absolútne nekúpili dip, ale ide to ešte nižšie. No a potom vy čakáte, pretože prečo kupujete dip? Hej, prečo tu na už sa do toho ženiete? No pretože vy čakáte, že to bude rýchle večko a že ten trh vám okamžite ujde tak, ako to bolo v covide. Vy to možno nečakáte vedome, ale váš mozog to podvedome tak čaká, pretože toto je pre neho tá najsilnejšia emócia. No a čo sa potom stane? Potom sa stanú dve možnosti. Prvá možnosť je taká, že vy tu nakúpite dip, a ten, ten, ten trh zletí, tu nasypujete až však OK, vyjde to hore. Potom sme tam nejaké dva týždne, poviete si OK, potom si poviete OK, no a tu už to nakoniec predáte, lebo to nevydržíte. Nevydržíte to proste dva mesiace v tom poklese. Teraz sa to ono možno zdá, však, však jasné, hej, táto štruktúra, však to každý mal nakúpiť, ale to je ďalší faktor a to je strach. Vždycky, keď sme na dne, tak sa tam zvyšuje a stupňuje riziko a strach. Keď sa pozriem z hodou okolností, čo je toto, toto je nejaký jún a júl 2021, čo je toto jún a júl 2021 na dno. Kde sme boli ešte na dne 25. marec 2020, to je vlastne COVID, čiže to ani nejako pozerať nemusím. A tu, kde sme boli napríklad 23. august 2019, hej, takže poďme sa pozrieť, čo bolo 23. august. No to sme boli tu, čiže tiež sme boli na dne. Čiže na dne býva najväčší strach je to úplne normálne, pretože tak sa to dno tvorí. Ale poďme teraz k tým dvom situáciám, prečo bežní ľudia teda predávajú dno a predávajú ho preto, pretože za prvé oni to už tu na nevydržia a podvedome kvôli tomu covidu, že to bude rýchle väčko to nakúpia a potom ten trh im to nedá. Alebo potom to už jednoducho tu na, na základe toho strachu nevydržia a radšej sa toho zbavia. Alebo urobia druhú chybu a to je tá, že oni tu proste nakúpia alebo nenakúpia a tu sa snažia tradovať. Túto štruktúru sa snažia tradovať, ktorá je proste len nejaká zóna, len e, hovorím, častokrát je to triangel, niekedy je to wedge, niekedy je to proste nejaký channel, niekedy je to takýto range, lenže keď vy sa pozrite na ten graf, tak toto, akože keď si to dáme napríklad tie hodinovky, tak toto je akože pre tradera nočná mora. Toto je strašne ťažké na trading a vy tu v podstate celá táto štruktúra má jediný zmysel alebo v podstate jediné dva alebo tri zmysly zlikvidovať retail, totálne znechutiť retail a dať čas veľa rybám, aby nakúpili. Toto sú jediné tri veci, ktoré má takú, takáto štruktúra spraviť. Prečo? Pretože tie veleriby majú jednu obrovskú nevýhodu. Ak chce veleriba vo veľkom nakúpiť, ona potrebuje proste čas. A zoberte si, že ak chce veleriba nakúpiť 100 000 bitcoinov, no tak musí byť proste nejaká protistrana, ktorý, ktorá tých 100 000 bitcoinov predá. Ak by všetci tu verili, že toto je dno. Prečo by prebohaté bitcoiny predávali? Prečo by tie bitcoiny predávali na dne? No jedine, že by si mysleli, že to dno není a že to ide na 20, na 16, že skončil bull market a tieto všetky drísty, ktoré sú tam non-stop neustále podsúvané, neustále je tam podsúvaný fundament, neustále je tam podsúvaný Hej, tu na Čína zakazuje kryptomeny. boom, včera MT Kde to je? Prečo dneska rastieme, keď bol MTgox. Gox? Bum, tu na Čína zakazuje kryptomeny. Bum, pumpa. Je, čiže na tom dne to vždycky z hľadiska fundamentu vyzerá ako najväčšia katastrofa. A tu na to vidno, na tom indexe strachu to tu na krásne vidno, že na dne je proste najväčší strach. A vy, keď sa tu na vlastne vylejete z peňazí, že nakúpite moc skoro, tak buď to proste emočne nevydržíte tu predáte, alebo sa snažíte tradovať. No a keď sa na dne snažíte tradovať, tak si pozrite napríklad len súčasnú situáciu a tieto sviečky. Toto je aktuálny graf, ktorý tu máme hodinový. Na čo tu vidíte? Napríklad tento fraktál. Hej. Mal som tu v podstate nejaké low, čo ten trh urobil. Išiel pod low, čiže tu nasi týmto knotom zobral stop lossy. Pekne si tu zobral stop loss, boom, okamžite hore zlikvidoval tých, čo longovali a potom vlastne ten graf išiel hore. Hej, tu na takisto. Nezastavili sme sa na maxime, bum, išli sme hore a potom to stiahlo. Hej, tu nás znova, pozrite sa, čo predchádzalo tomu rastu. No tomu rastu predchádzalo to, že na tej hodinovke si znova prišli na nové low, potom stop loss a vypumpovali to. Bum, pozrite sa, túto sviečku, tento knot, pozrite sa tu, hej, a táto hodinovka, ak chce tu na niekto tradovať, tak tu je proste spravdepodobnosť, tu je proti vám všetko. Tu je všetko proti vám, tu máte naozaj veľmi malú šancu uspieť. Lenže, čo ten bežný človek spraví, keď už má peniaze v trhu? Hej, tak keď tie peniaze mám v trhu, tak sa to snažím buď nejako vytredovať, pretože ono to same nejde. Keď to držíš, tak to proste nejde. Pretože čo? Pretože to stojí takže sa to snažíš nejako tradovať a pod vplyvom tých fundamentov a emócií to proste predávaš, pretože kedy sa ten trh tu napohne hore? V jediných dvoch prípadoch sa ten trh tu napohne hore, keď už veľa ryby majú nakúpené, alebo keď už dostatočný počet ľudí začalo šortovať. Tu nás sme si mysleli, ok, však tu sa to vyťahne, je to korekcia, vyťahne sa to, bum, zamietnutie, vyťahne sa to a tu už sme boli všetci takí, no, tak asi to možno bude ten bear market, asi, asi to možno už končí, a tak ďalej, a tak ďalej, a ten trh sa vždy pohne na daný smer, až keď ten retail je v opačnom smere, čiže až keď všetci tu na začnú shortovať, až vtedy my ideme hore, aj tu na, hej, boom, prišiel Salvador, bur, boom, prišiel Evergreen, boom, prišla Čína, každý presvedčený o tom, že ideme dole, otvorili sa shorty, boom, ideme hore, hej, Čiže toto sú presne tie situácie, kedy tie inštitúcie vás doslova nútia, aby ste išli do šortu. Ak si vymyslíte, že to nejako zvládnete alebo niečo, tak skúste naozaj, alebo spomente si na to, ako to bolo v tom lete, keď to proste dva mesiace tu nič nerobilo a tam sa akože tradovať moc nedalo. To bolo veľmi ťažké na trading na tých hodinových, štvorhodinových grafoch. Tak takto nejako to funguje. Za prvé môže za to vaše podvedomie, pretože väčšina ľudí má v hlave práve ten COVID prepada to, že ak to nedokúpia rýchlo, tak jednoducho im ten graf utečie, čo samozrejme nie je pravda, pretože áno, takýto typ korekcie je, ale vidíte, že na kryptomenách takýto typ korekcie nie je úplne bežný a častý, väčšinou na tom dnes sme nejaký dlhší čas. No a druhý Druhá skupinka ľudí proste na tom dne podľahne tým emóciám, tomu strachu, ako, ako keby tým bežným ľuďom, ktorí hovoria okamžite pri každej korekcii, že proste ideme na 10, na 20 a nejaký Siemi futures gap na 9,5 a podobne. A jednoducho, vy aj keď si hovoríte a nie, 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 tak ten fundament, vždy tam prídu nejaké správy. Či je to Čína, či je to Tether, či je to MTGOX, toto sú tri správy, ktoré sú non-stop, neustále sa objavujú vždy na dne. Prečo? pretože ich jediná úloha je vás vystrašiť. Ich jediná úloha je to, aby ste vy svoje krypto, svoje bitcoiny predali tým veleribám, pretože raz, ak je 21 miliónov bitcoinov a tá veleriba chce nakúpiť 100 tisíc bitcoinov, tak sa musí nájsť dostatočne veľký počet ľudí, ktorí dokopy tých 100 tisíc bitcoinov predá. Ak sa všetci teraz dohodneme, že tie bitcoiny nepredáme, tá veleriba to nemá ako nakúpiť. Čiže tá veleriba to buď bude dávať tými knotmi, poplašnými správami, rýchlymi predajmi a vás dolikviduje. Takisto ešte keď prejdeme tu, vy zoberte si, že ste Binance, ste burza a ste závisli od poplatkov a od toho, aby sa obchodovalo. Lenže keď sa nič nedeje, tak ľudia až tak nepákujú, neobchodujú, tak čo vy potrebujete? Vy potrebujete likvidácie a preto sú tu tieto knoty. Preto sú tu tam tie knoty, aby boli stopky, likvidácia práve tam si to uh, tie burzy získajú obrovské poplatky za tie likvidácie a tam si to tie ryby nakúpia a tam jediný, kto prehráva ste vy, pretože sme bohužiaľ retail. Hej. takisto tu na čo si myslíte, kto tu akože najviac získal na týchto knotoch, na týchto výdrboch, vždycky boom pod novelou pumpa, boom na nové high, dump, hej, kto tu boom pod novelou, hej, pumpa. To sa proste nedá tradovať na tých 30 minútovkách, že vy si tu niekde dáte stop loss, pretože vám to príde po ten stoploss, ste zlikvidovaní, alebo máte to na stoplosse, proste toto je proti všetko vám. E, a te burzy, toto sa nedie, prosím vás, len na krypte, že ja by som tu hovoril, že o oh bože, je to krypto, fuj, fuj, fujky, fujky, krypto, že toto sa tu deje takéto a to sa deje všade. Takto proste ten trh funguje a to isté v čiernom bielom je na tope. Keď tie ryby, zoberte si, že ste veleriba a tu na chcete predať bitcoiny za 100 tisíc, tak ich nemôžete predať teraz za market, lebo okamžite by ste dumpli celý trh a vyvolali paniku. Ale vy spravíte ako keby taký fundament, taký hype okolo toho, že vlastne donútite všetkých ľudí nakupovať, pretože Ethereum tu bude rásť, všetko pôjde na nové ATH, shitcoiny pôjdu a vy medzi tým, čo každý ten retail sa bude tu na, že o, Ethereum ide, Ethereum flipping, shitcoin idú, tak vy tu na potichučku budete predávať tie bitcoiny. Aj znova to ako keby kúzelnické číslo, keď je tu na upriame, keď je tu upriame na pozornosť, to reálne kúzlo sa deje tu. A vy si pomedzi to popredávate tie svoje bitcoiny a potom to už len keď máte predané jednoducho dumpnete. Preto drvíva väčšina ľudí naskakuje proste na tom tope, pretože tamto všetko vyzerá lukratívne, tamto vyzerá brutálne, tamto vyzerá dobre, tamto vyzerá na veľký hype, ale tie ryby už v skutočnosti predávajú hej, a tamto proste všetko rastie a vďaka tým shitcoinom vy si poviete, že teraz vám to zmení život, ale je to úplný opak toho, čo je vlastne na dne. A preto napríklad ja ako trader, ktorý tieto veci vie a už si ich niekoľkokrát zažil, niekoľkokrát som si už zažil dno aj vrchol, tak už to viem ako keby identifikovať. Ten človek, čo si to nejako, nejako ako keby pozrie alebo si to možno uvedomuje, tak aj ten sa napríklad nechá zbalamutiť tými emóciami. Ale taký človek, ktorý o tomto absolútne nevie, ten proste nemá šancu. Nemá šancu toto nejako identifikovať, alebo bežný človek to až nejako nesleduje, proste ten si povie, a tak videl som to v televíznych správach, že nejaký bitcoin asi je dobre kúpiť, ale vtedy je práve dobre predať. Pretože práve toto sú tie správy, kedy ten trh sa snaží natiahnuť tých nováčikov, tých nových investorov, tie nové peniaze, ale prečo? No aby tie nové peniaze to nakúpili od tých veleryb, ktoré to predávajú. Takže toto je úplne klasický dôvod, prečo ľudia proste predávajú dno a kupujú vrchol, ten trh na dne a na vrchole je proti vám. A ak s ním budete bojovať, tak nemáte šancu vyhrať. Jediné, čo môžete robiť, je proste stanoviť si nejaký plán, držať sa toho plánu, ísť krok po kroku a nenechať sa ako keby zbalamutiť nejakými správami. To, že ten MT GOX správa prišla práve včera, včera, kde toto mohlo byť akože potenciálne dno, hej, že zoberte si, že my keď tu nabrejkneme túto trendovku, tak akože reálne toto mohlo byť dno. A Mt. kde prišiel? Tu. To isté Čína. Hej. Čína správa prišla tu. Abo tu sa mi zdá. Pár dní na to sme proste definitívne išli hore. Tu na tieto tvrdé sviečky, toto bol všetko Salvador, toto bol Evergrande a toto bola Čína. Každá jedna tvrdá sviečka bola len panika kvôli správe a kde je Evergrande teraz? Prečo sa o Evergrande nehovorí teraz? No, lebo oni to vytiahnu vtedy, keď to budú potrebovať. Teraz to už nepotrebujú, teraz už to bolo zhodené, tak sa pôjde ďalej. A keď to budú potrebovať zhodiť, tak vytiahnu Evergrande. A takto to funguje a vždycky psychologicky fundamenty sú proti vám, veľa ryby sú proti vám a dokonca aj váš mozog je proti vám, pretože váš, váš mozog na 90% funguje podvedome. Verím, že sa vám toto video páčilo, bolo to trochu iné, ale veľa ľudí sa ma pýtalo práve na to dno, na tie vrcholy, ako, že čo tam ja robím a proste toto už mám navnímané. Samozrejme okolo toho by sa dalo povedať strašne veľa, ale to už vlastne nejdem hovoriť. No a to by bolo z mojej strany všetko, my sa vidíme pri ďalšom videu, ktoré by malo výsť sobotu, takže ďakujem za pozornosť, a ak sa vám video páčilo, dajte like, dajte odber, budem za to rád. Čauko.